Já si nemám čo obléct. Prosím tě, veď máš plnou skriňu šiat. Nemám. Ne, toto je čo? No, ty jsou staré. Tieto jsme kupovali minule. Víš, jako má rozširujú. Dobre, daj si ten kostýmček, čo si mala v divadle minule. Nie. Prečo? No, lebo ten som mala v divadle. A? No, v divadle jsme boli s Ivanou a Karolou. No. Teraz ideme s nimi na večeru. Ja nemôžem mať to isté. Prečo? Lebo... Dobre, počuj, daj si tieto. Dobre, potom pôjdeme kúpiť nejaké nové, dobre? Kedy? Zajtra? Pôjdeme na nákupy? Zajtra, počkaj, zajtra... Teším sa. Dobre, miláčik. Dvakrát meraj a radšej vôbec nereš.